keď pred časom, teda že to zo pár rokov, uniesli izraelského vojaka Gilada Shalita, za nech dostali za odmen, za, vlastne za výmenu, vyše 1000 palestinských väzňov. A teraz už majú 100 väzňov izraelských a tá ich predstava, že takto dostanú svojich ľudí. Už 1000 obetí, takmer 3000 zranených, stovky nezvestných a zajatých a správy o 1000 vypálených rakiet. Bilancia po prvých troch dňoch konfliktu, ktorý prekvapil Izrael a svet. O sebe dalo opäť počuť islamistické hnutie Hamas a hneď spôsobom, že o konflikte sú nútené hovoriť vojenské mocnosti. Čo sa to v Izraeli deje? O koho ide v prípade islamistov z Hamasu a aké ciele sleduje táto nová vojna? Témy pre Attilu Kováča z katedry porovnávacej religionistiky Univerzity Komenského v Bratislave. Je utorok, 10. október, počúvate podcast Ráno na hlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Ráno na hlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Ešte raz teda nový vojnový stret Izraela a Hamasu a Attila Kováč z katedry porovnávacej religionistiky Univerzity Komenského v Bratislave. Vítejte v Ráno na hlas. Dobrý deň. Tak som to vyslovil dobrá, hej, tá porovnávacia religionistika, lebo ste spomínali, že s tým je problém. Občas, áno. Občas. Čo to je za odbor? Ono to je vlastne odbor, ktorý študuje kultúry a náboženstva sveta. Vlastne sme tam kolegovia, ktorí robíme de facto celý svet. A keď to spomíname práve v kontexte tohto konfliktu, ktorý vypukol medzi Izraelom a Hamasom, čiže budeme hovoriť aj o porovnávaní náboženstiev? Viac menej o ideológiách, ktoré sú inšpirované náboženstvami. Hej, islamizmus, povedzme, alebo taký ten radikalizmus zo strany niektorých tých ministrov tej súčasnej izraelskej vlády, tak tam náboženstvo zohráva svoju úlohu, evidentne. Hej, lebo to je ten dôvod, prečo vás máme tuto ako hosti. Ja len uvediem, absolvoval mnohé dlhodobé výskumné študijné pobyty na Blízkom východe, Izrael a Palestína 1999, 2006, 2013, Jordánsko 2013, Turecko 2017, sme stále v regióne, riešiteľ a koordinátor vedecko-výskumných grantov, medzi nimi islamský radikalizmus a propaganda, náboženstvo, politika a ideológie na súčasnom Blízkom východe. Uvádzam to len preto, aby sme mali teda ten kontext aj to, že ste do toho problému a regiónu ponorení. Prečo? Čo vás priviedlo vlastne k tejto téme? Ono v zásade, a do tohto regiónu? Aj ako ono v zásade, keď človek skúma pozrie náboženstva, tak ako toto je veľmi zaujímavý región. To sú zastúpené kresťanstvo, židovstvo, islám, rôzne skupinky aj menšie náboženstva. Vlastne je to fascinujúce. Ako jedným môjim terénom je Jeruzalém, ako kde som bol teraz vlastne minulé leto naposledy. Takže v zásade je to niečo, čo je pre religionistu a vôbec pre človeka, ktoré sa zaoberá nejakým tým Blízkym východom, veľmi kľúčové. Aj tú politiku, do toho je to komplexné. Nedá sa to odmyslieť vlastne náboženstvo od politiky a politika od kultúry a tak ďalej. Jasné. Čiže aj tie obrazy, tie nepekné obrazy alebo no kruté obrazy tých posledných dní sa vás dotýkajú celkom osobne, keď hovoríte, že len nedávno ste boli v Jeruzaleme, boli ste tam viackrát, máte to zošlapané. A tak v zásade áno, ale ako človek, keď tam strávi dlhší čas, hej, som tam bol 5 krát celkom vždycky, tak ako mesiac až 3 mesiace, tak vlastne má to zažité. Hej, ako pre našinca to je možno ako prekvapujúce alebo niečo neobvyklé, ale tam žiaľ je to súčasť tej každodennej reality. Hej, takže ako, tam sú vidieť tieto veci. Dobre, nie vždy tam je vojna, vojnu som tam zažil 2-krát, 14. a 6. roku. Ale tak či tak vlastne je tam vidieť vlastne to napätie, okupácia versus vlastne akoby odboj, ten ozbrojený zo strany tých Palestínčanov. Je to niečo skutočne, čo hýbe tým regiónom a hýbe vlastne tými ľuďmi, ktorí tam žijú. Hej, keď hovoríte, že je to vidieť, boli ste tam väčšinou v tých mierových časoch, ako konkrétne tam bolo vidieť? Ako záleží, kde sme. No. Hej, ale ako vlastne prítomnosť tých bezpečnostných síl, povedzme, v Jeruzaleme. Alebo potom Hebrone, tam je ako vlastne, tam to je izolované od seba, skutočne akoby hermeticky oddelené od seba vlastne Palestínčania a tí Izraelčania, tí osadníci ozbrojení. Hej, akože na druhej strane na Bluse, či v Dženine sú vidieť tí ozbrojenci palestínsky. Hej, takže v zásade ono to tam je skutočne na dennom poriadku, že človek sa s tým stretáva a všade tie plagáty, všade tie grafity, tie vlastne vizuálne výstupy z toho. Jasne. Takže, no proste je to tam, hej. Čiže keď len hovoríme o tom, teda, že svet prekvapilo to, čo sa tam stalo, tie tisícky rakiet, pre vás to bolo prekvapením alebo nie? Áno a nie. Prekvapením to bolo tak, že to je s tým, že vlastne Hamas to takto dokázal naplánovať a uskutočniť, to skutočne nikto nečakal. Zatajiť? Že budú.
Zatajiť, áno, totiž vlastne izraelská rozviedka kompletne zlyhala. Akože má to svoje dôvody, evidentne podcenili ten ľudský faktor, vždycky tí kolaboranti palestinskí pracujúci pre Izrael zohrávali veľmi dôležitú úlohu, ale teraz je úlohe ministra vlastne vnútornej bezpečnosti Itamar Ben-Gvir, ktorý je krajne pravicový, ideologicky založený človek. Nie je práve najlepší človek ako pre túto prácu, pre bezpečnosť. Izrael je profesionálny, ako prvý profesionálov na bezpečnosť. Ale však Mossad je vyslovene značka svetová v tom zmysle. Vnútorná, no. Ale, a bezpečnostná zložka, ale tento človek nie je na túto prácu. Akože vlastne. Alebo teda, aby sme mali vhľad? Prečo nie na túto prácu? No pretože vlastne celý život strávil ako krajne pravicový aktivista a vlastne ideológ, ktorý v zásade jedine dokáže nenávidieť tých Palestínčanov, hej, ale akože by reálne riešil na základe faktov, racionálne tieto záležitosti, na to nie je. Samozrejme, na to sú vyzreli mnohí ako experti a ľudia, ale keď preváži ideológia nad profesionalitou, tak to môže aj takto môže dopadnúť, ako to dopadlo teraz, že to prekvapilo vlastne. Akože čiže človek, ktorý má pod palcom izraelské tajné služby, bezpečnostné služby, keď je zaslepený vyslovne nenávisťou, spôsobí to čosi takéto. On nemá priamo pod kontrolou tie tajné služby, ale vlastne zriadil niečo akoby milíciu, hej, akože chce ako a podobne. Ako čo tu inak poznáme z nášho regiónu, rôzne tie také akoby združenia krajne pravicové. Máme aj tu v Strednej Európe v zásade. Ale tam to je to horšie. On je osadníkom tiež a podobne. Teda na jednej strane hovorím, to nebolo prekvapenie kvôli tomu, že vlastne, že zase tie konflikty sú tam na dennom poriadku. Skutočne, že posledný nie je prekvapenie vzhľadom na kvalitu vzťahov medzi Palestínčanmi a Izraelom, ale vzhľadom tým priebehom. Tak, hej, s tým, že rozsahom, vlastne, hej? Že tie rakety leteli aj v 14. aj predtým. Hej, ale to, že vlastne tie jednotky, tých kasamových brigád, to je to ozbrojené krídlo toho Hamasu, prešli vlastne cez tú hranicu, cez vlastne ten múr a podnikli tie svoje útoky vlastne na území Izraela, nie na okupovaných územiach, na normálnom izraelskom území a uniesli toľko tých zajacov a podobne. Toto bolo prekvapenie. V zásade ako ten rozsah, aj to utajenie. Ale konkrétne, čo sa tam deje, tá konfrontácia vojenská, tá žiaľ vlastne sa tam deje už dlhé 10 ročia. Hej, však v súvislosti s tým územím máme 5 vážnych vojen, ktoré sú zadokumentované, zanalyzované zo široka. Toto bude asi 6. Evidentne, áno. Totiž to nevyzerá na také tie kratšie konflikty, ktoré boli zatiaľ, že tak týždeň a podobne. Toto vyzerá na týždne, nie na jeden týždeň. A evidentne ciele Izraelom vytýčené ako kompletne likvidovať Hamas, tak to je pomerne nereálne mimochodom, ale je to niečo, čo vyžaduje skutočne veľmi masívnu inváziu. Mm-hmm. Poďme k tomu vysvetleniu, prečo tohto stavu, prečo to vypuklo alebo prepuklo až do takéhoto masakra, alebo predsa len tie informácie o mŕtvych, zranených, zajatých a v podstate nevieme o ich osude, čo v týchto hodinách. Nahrávame v pondelok okolo poludnia. Takže len chceme teda, prečo tohto? Prečo? Vy si nám spomenuli hermetické oddelenie tých národov, či Izraela od Palestíncov. Prečo to došlo až do tohto bodu? Ono to je celé stroskotanie mierového procesu. Mm-hmm. Je vlastne ako 30 rokov, teraz sme oslavovali tie dohody z Osla, je vlastne 93-94, tak vtedy skutočne si sadli a dohodli sa tie jednotlivé strany, tak evidentne nie tí, ktorí teraz konkrétne sú pri vláde, ale ako ich opozície mimochodom súčasné. V zásade a začali jednať, ale potom stroskotali tie jednania a postupne vlastne sa to radikalizovalo na obidvoch stranách. Hej, akože 2000 a 2005 bola druhá intifáda, vlastne druhé ľudové povstanie a potom vlastne vyhrali voľby Hamas, práve ako palestinské, ale nikto s nimi sa nechcel baviť, pochopiteľne, že ako radikáli evidentne sú a extrémisti evidentne sú, ale zase vyhrali voľby, takže človek nemusí mať rád tých ľudí, ktorými vyjednáva o miery, práve naopak, to sú nepriatelia tej danej strany, ale teda vôbec boli vlastne ignorované všetky tie snahy nastoliť mierový proces a vôbec už asi 10 rokov nikto sa o tom nebaví vôbec, že nejaký mierový proces by mal nastať a podobne. A na obidvoch stranách vlastne došlo k radikalizácii. Izraeli sa dostávali k moci, tam je taká polarizácia vlastne spoločnosti, že ako postupne tá lavica, alebo vlastne tie demokratické akoby stredne lavicové hnutia, ktoré v 90. rokoch ešte vládli Izraeli, sa dostali do menšinovej opozície a k moci sa zostal Likud, to je taká akoby stredne pravicová strana,
ale nemohla vládnuť bez tých radikálov. Hej? A neustále, veď za posledných 5 rokov bolo 6 volie v Izraeli, ako parlamentných. Hej? A neustále vlastne sa dostalo do tej situácie, že musel si pribrať tie malé, síce, ale veľmi radikálne strany, hej? Akože, ktoré sú reprezentované dvomi ministrami, Itamar Ben-Gvir a potom vlastne Bezalel Smotrič. Hej? To sú takí osadníci, ktorí chcú riešiť všetko ako silou a radikáli skutočne, hej? Akože, akoby, no, žiaľ, bohužiaľ, akoby veľmi, ako veľmi podobný radikalizmus je to, čo zastáva na druhej strane Hamas. Akože. Ja si myslel, že hľadáte slovenský ekvivalent týchto strán. Áno, áno, akože to by sa našli, samozrejme, ďaleko nie sú tak ozbrojení a radikálni, ale ideologicky je to podobné. Akože tá krajná pravica je všade a všade je na zostupe, bohužiaľ, vo svete vidíme vlastne bavorské voľby, ktoré teraz idú a vlastne ako aj u nás niektoré síce dopadli v tých voľbách nie práve dobre, ale napriek tomu sú prítomní, ako vlastne v tej spoločenskej debate sú. No a proste tento vývoj viedol tam, že vlastne sa vyostrovali tie vzťahy. Neustále došlo takým tým malým konfrontáciám medzi izraelskou stranou a medzi vlastne palestínskou stranou. Boli narušované niektoré také tie pravidlá, ktoré platili dlhodobo, treba tzv. Status quo. Vlastne to znamená, že platia určité dohody už od konca 18. storočia, že kto má aké práva na určitých tých posvetných miestach. Hej, povedzme na Chrámovej hore, čo je vlastne ten vznešený okrsok pre tých muslimov. Tam už od nepamäti, a to vlastne to je od 19. storočia, a to s tým súhlasil aj Izrael, platí to, že náboženské úkony môžu vykonávať len muslimovia, židia, kresťania a ostatní môžu prísť ako turisti. Hej? A toto práve tí radikáli chceli zo židovskej strany, chceli tam zaviesť akoby náboženské úkony, zmeniť to status quo, lebo na druhej strane boli také tie rôzne strety, ako vlastne ozbrojené útoky v Izraeli z palestinských stran, ale väčšinou neorganizované také tých zúfalých jednotlivcov. A na druhej strane zase ako odvetné útoky tých osadníkov na niektoré palestinské obce, na tých izraelských osadníkov. Takže tento celý proces potom viedlo k tomu, to nebol nejaký rozhodujúci moment v tejto záležitosti, že toto je ten zlomový bod, ale tie malé vlastne akoby konflikty viedli k tomu, že vlastne sa zrodila tá myšlienka v teda hlavách vedenia Hamasu, že je treba podniknúť poriadnu odvetu. Hej. Ešte predtým, ak sa dostanem k samotnému Hamasu, taká krátka poznámka, taký paradox dejín, keď hovoríme o Chrámovej hore, kde majú podľa toho status quo právo vykonávať náboženské obrady a kult práve moslimovia, ale židia a kresťania. Kde pôvodne stál ten židovský veľký chrám, ktorý bol zrútený a potom tam bola pamiatka pre kresťanov, veľká však predsa len Ježiš ako prorok a zakladateľ kresťanstva, tak tí tam chodia ako turisti. Paradox dejín. Ono je paradoxom a nie, veď akože pri západnom múre pri múre na rekom zas majú právo vykonávať náboženské úkony len židia. Takže, a takisto na niektorých kresťanských tých miestach, zase ako v rámci, veď to je svätá zem, koniec koncov, pre kresťanov aj, je to zase ako doména kresťanov. Takže každý to má to svoje, akoby, ale mnohí by radi vlastne zmenili ten status quo, ten stav, ktorý tam existuje. A práve keďže, hovorím, väčšinou ide o malú nepočetnú, ale o to radikálnejšiu menšinu. A tí, viete, sú hluční vlastne, a keď majú aj politické zastúpenie, čo teraz sa stalo, hej, ako predtým to nebolo, veď niektorí súčasní ministri, tí radikáli, predtým hovoríte boli... Izraelskej strane. Akože predtým boli izraelskými úradmi stíhaní za vlastne za účasť v teroristickej organizácii. Hej, akože to je vlastne takzvaný kahanizmus. Ako Meir Kahane bol taký veľmi radikálny židovský predstaviteľ z 80. rokov, ktorý vlastne, jeho strana bola aj Izraelom, samotným Izraelom zakázaná za radikálne vlastne názory, ktoré zastávala. A títo teraz sú jeho zastancami. Teda tí, ktorí boli stíhaní pred 2-10 ročiami vlastne za také tie, za ideológiu, ktorú hlásajú, teraz vlastne rozhodujú ako pozícii ministrov. To je práve tiež taký paradox, že ako je to tam vidieť ten ako negatívny vývoj. Jasne. Tiež na druhej strane Hamas ako nikdy nemal taký vplyv, ako má teraz, a
popularitu tie svojím spôsobom. A to vôbec nie sú vlastne ľudia, ktorí treba sa podieľajú na tom mierovom procese. Hej, to je ten Fatah a to sú iné frakcie palestínske. A tí teraz nemajú slovo. Ale mi beží hlavou, keď hovoríte o tých vláde horúcich hlav a tých, ktorí sú v podstate veľmi vyhranení. Len také zrkadlo na Slovensko. Mali sme tu teraz voľby, ktoré dopadli tak, ako dopadli a ľudia boli nahnevaní na to, čo tu bolo 3 roky, keď bola vláda horúcich hlav, keď to doviedli tam, kde to doviedli, že to zrkadlenie a poučenie sa v podstate z toho, čo sa deje v zahraničí, to stále funguje teda. Áno, veď ako v zásade ide o to, že ide o populizmus. Hej, ako populizmus, ako politický jav vôbec svetový. Hej, ako že, mimochodom, súčasný izraelský premiér Benjamin Netanyahu je jedným z tých prvých populistických politikov. On nie je radikál, hej, ale veľmi dobre vie, čo ľudia chcú a o tom je populizmus. A tiež tým, že hrozí tým ľuďom nejakým nebezpečím a potom sa ukazuje v úlohe toho zachráncu. Hej, akože to je tiež taká tá stratégia populistová. To máme aj tu. Hej, vlastne máme tu rôznych vymyslených a reálnych nepriateľov, ktorými hrozia niektoré strany. Hej. No hej, ale tuto je to na úrovni len tej politickej retoriky, zatiaľ čo vlastne v tom regióne Blízkeho východu ide skutočne o životy. A to vidíme teraz v týchto udalostiach, ktoré sa odohrávajú. Čiže aj z toho, čo hovoríme, to nie je stred náboženstiev, aktuálne čo sa deje, máme tu porovnávacieho religionistu, ale stred radikálnych skupín. Áno, stred ideológií. Stred ideológií. Poďme k tomu Hamasu, lebo aktuálne ten ťah a ten spiritus movement, ktorý to celé rozbehol potajomky alebo bez toho, aby si to izraelská strana všimla, to bol práve ten Hamas. Čo to je za hnutie, čo to je za skupina? Ako oni majú, to je hnutie islamského odboja. Toto je ich akoby kvázi celý názov. Je to hnutie, ktoré vzniklo v 87. roku, ako keď vypukla tá prvá intifáda, to prvé povstanie. A oni predtým vlastne, paradoxne, predtým dokonca tie predchodcovia vlastne Hamasu boli podporovaní aj Izraelom. Hej, totiž predtým Izrael sa bál Arafata a Fatahu vlastne ako v tých 70. 80. rokoch a v týchto ľuďoch videli takých nábožensky založených ľudí, ktorí sa modli a podobne a potom sa ukázalo samozrejme, že vôbec nerobia len to, ale vlastne vychádzajú z také ideológie muslimského bratstva, chcú zmeniť tú spoločnosť akoby podľa tých ideologických predstav, čo oni vlastne čo zastávajú. Keď spomínate Fatah a Yasira Arafata, to bol charizmatický človek, ktorý nejakým spôsobom zamotal do svojich sietí Jana Pavla II. Nie v rámci mierových rokovaní a všetkých tých symbolov spolu sa vyfotili, spolu sa modlili. Ja, Arafat bol akože skutočne politik veľkého formátu. To nejde, ako bol skorumpovaný, ako a aké názory zastával. On tiež nebol žiadny míromilovný človek, ale dokázal sa dohodnúť vlastne s izraelskou stranou, vlastne Chaim Weizmann a tí ostatní vlastne na tej strane izraelskej Šimón Perez a podobne, sa s ním sadli a dohodli sa. Hej, a toto chýba v tomto kontexte. No a vráťme sa k Hamasu, čiže aktuálne, prečo konal tak, ako konal? Prečo ten ťah až silou, tisíckami rakiet, zajatci, Hamas má pomerne zložité deň. Je to ako také pomerne masové hnutie, najmä pásmu Gazy, ako zúfalosť, ako prispieva takým tým radikálnym hnutiam, to je zúfalosť tých ľudí. A oni vznikajú ako radikálne, ozbrojené hnutie, protiizraelské a tak ďalej. V tej prvej svojej akoby charte majú aj vlastne ako kvázi zničenie Izraela. Potom to zmenili mi ako v 17. roku. Už to je miernejšie, pokiaľ je... A ako znie to miernejšie v tá formulácia? To znamená, že chcú Palestínu medzi tými hranicami vlastne 1967. To znamená, že vlastne ten západný breh a Gázu chcú len ako palestínsky štát. Už nechcú to izraelské územie. Hej, predtým to chceli. Ale dôležité je, že keď vyhrali... Chcú mať z toho teda medzinárodne uznaný štát. Aktuálne sú to len autonómne územie. Áno. Predtým celé, to, čo bolo tam britský mandát. A ono v zásade, keď vyhrali voľby 2006, tak vlastne vyzeralo to tak, že vybrali si tu práve akoby ten vlastne tie voľby a nie ozbrojený stret. Tož predtým, ako boli veľké útoky samovražedné a podobne počas tej druhej intifády a potom zistili, že veď aj cez voľby sa dajú dostať moci a vyhrali tie voľby. Tesne, ale vyhrali. To je pekné zistenie, že aj cez voľby sa dá dostať moci. To je stratégia, ktorú si ako často vyberú niektorí tie radikálne hnutia, totiž
vo voľbách rozhoduje väčšina a zmanipulovať ideologické väčšinu, ktorá je naviac veľmi sklamaná tým establishmentom, ktorý tam predtým je, tak to je ako vždycky akoby kvázi nie ľahké, ale dá sa to spraviť. No hej, ale vyhrali voľby a nikto sa s nimi nebaví. Mm-hmm. Hej. Čo však viedlo práve i k radikalizácii? Totiž práve tí, ktorí chceli v rámci Hamasu jednať, tým bolo povedané, že no vidíte, akože nikto sa s nami nebaví, jediná cesta je cesta tých zbraní. Hej? A postupne sa to radikalizovalo znovu, hej, čo vlastne normálne tam bola stred 2007, priamy ozbrojenie medzi Fatahom a Hamasom. Hej? Uh-huh. Oni kvázi si nechali Gazu a Fatah západný breh. No hej, ale potom vlastne akože neustále prichádzali tie vlastne ťaženia proti, izraelské ťaženie proti Gáze a naopak vlastne tie rakety lietali vlastne z Gázy, to neustreľované Hamas, ale aj ostatné islamistické a iné hnutia a vlastne leteli na Izrael. Hej, a vlastne terorizovali to izraelské obyvateľstvo. V zásade ale sa dostali na taký mŕtvý bod, že vlastne, no čo s tými ľuďmi, ktorí žijú v tej Gáze? 2 milióny ľudí, skoro 50% na nezamestnanosť. Chceli nejak sa vysoká dostať. Vysoká hustota obyvateľov. Áno, je to pozeral, malé územie. Tak, ako nie je odosvedčenie, než Bratislava, tá širšia. Je ako 2 milióny ľudí tam ako skutočne veľmi zlých podmienkach. Uh-huh. No hej, ale hovorím, a potom vlastne zistili, že ako je treba niečo podniknúť, aby znovu získali priazeň kvázi akoby ľudí, alebo časti obyvateľov. Uh-huh. Naviac vlastne zistili, že keď predčasom, teda že to zo pár rokov uniesli izraelského vojaka Gilada Shalita, za nech dostali za výmenu vyše 1000 palestinských väzňov. A teraz už majú 100 väzňov izraelských a tá ich predstava, že takto dostanú, veď v izraelských väzeniach je zhruba 1 000 000 palestín. Z tých 7 miliónov, teda, čo tam žije, čo je ako obrovské množstvo. No. Hej, a oni chcú dostať svojich ľudí, veď tí ľudia, ktorí vedú tie operácie, sami niektorí z nich, vlastne treba Yahya Sinwar, ktorý je taký vodca Hamasu na území Gázy, sedel skoro 20 rokov v izraelskom väzení. Takže oni sledujú aj také reálno politické ciele, nie také ideologické, že oslobodiť Mešitu Al-Aqsu a podobne, čo hlásajú, ale za tým sú aj reálne ciele. Čiže logika aj tých zajacov, to spomína sa stovka, možno 200, hej, môže byť naozaj to, že budú chcieť za výmenu svojich väzňov v izraelských väzeniach. S 10-násobkom zisku. Áno, akože a toto vlastne, viete, akože keď ono Gaza je pod vlastne pod blokádou, skutočne tam je veľmi akoby nie sú tam možnosti. Ako aj ten samotný Hamas, no čo tam môžu? No nič, vládnuť ľuďom, ktorí nemajú prácu, nemajú ako skutočne akoby prostriedky, mm-hmm, a tak ďalej. Takže tá operácia slúži prakticky vlastne tomu nejak sa pohnúť z toho mŕtvého bodu, ale ideologicky samozrejme sa vyhlasujú také veci, že oslobodiť a očistiť Al-Aqsu a vlastne akoby pomstiť sa a tak ďalej. Ale ideológia, mm-hmm, a propaganda teda, mm-hmm, a realita sú rozdielne veci. Musíme sa to uvedomiť, totiž tam trošku v tých debatách tie sa pomýli propaganda s realitou. Hej? Čo hlása Hamas, hej? To je to, čo by chceli robiť, akým by chceli byť, čo sú reálne a čo robia reálne, to je treba zistiť. Hej, akože uvidíme, čo sa aktuálne podarí. Predsa len Izrael vyhlásil vojnu. Len ešte ma zaujímavé, keď sa vrátim k Hamasu a k tej príprave tohto útoku, toho, v podstate hovorí sa o tom, že Izrael bol slepý a spomína sa aj to, že tam mohli byť zapojené iné zložky, alebo zložky iných štátov, napríklad Irán. Irán sa dištancuje od toho, že by nejakým spôsobom priamo podporoval tento útok, ale hovorí, že Palestínci majú našu plnú podporu. Ako to čítať? No, v zásade, ja si nemyslím, že by do toho boli priamo zapojení vlastne Irán alebo iné organizácie či štáty na Blízkom východe. A to z jedného dôvodu, práve preto, že to sa dalo utajiť. Akože práve, akože, ako som vravel, v Gáze a na palestinských územiach Izrael má svoju sieť tých kolaborantov palestinských, mm-hmm, ktorí ako pracujú pre izraelské tajné služby a sú veľmi dôležitou zložkou, nielen tie dróny a kamery a odpočúvanie mobilov a sledovanie počítačov. Toto je tá menej dôležitá časť vlastne tej práci, tej rozviedky. Ten ľudský faktor je tam definitívne ten najdôležitejší. Aj. Bez nich by sa nepohli. Malí vôdzok a agenti donesú tie nálady medzi ľuďmi. Áno, a práve. A totiž
keby práve ako, nie že sa nepodelili s Iránom, o tom povedzme Hamas pravdepodobne, ale ani inými palestinskými frakciami. Mm-hmm. Všetci len tak sa spamätali, že a pridali sa kvázi ako islamský džihad Palestine, povedzme, tak oneskorením. A tiež je vidieť, že síce Hizballah ostrelil nejaké rakety vlastne na Libanone, zase? Libanone, na izraelské územie, ale to je práve taká malá, také malé územie takých fariem, čo Izrael obsadil na Libanone. Takže to nie je kvázi palestinské územie, takže tam to bolo len také symbolické. Takže podľa tých reakcií je vidieť, že keby to bolo koordinované, tak by bolo koordinovaný ten útok bol tiež. Hej? A vyloženie to robili len výlučne Kasámové brigády. Ostatní sa len pridali neskôr, veď až dneska vyhlásil islamský džihad, že oni tie zali 30 ľudí. Ako v zásade, aby nezostali. Tož aj v rámci tých palestinských frakcií je veľká konkurencia. Akože oni medzi sebou nemajú sa až tak radi, veď sú to politické hnutia, ktoré sú jeden druhému vlastne ako keby sokom. Hej, tak ako sú konkurenti medzi sebou. Chce sa spýtať, je tu téza z rôznych teda vašich kolegov, analytikov na danú oblasť, že za tým útokom Hamasu môže byť to teda tá nespokojnosť s tým, že samotný Izrael ako Izrael štát sa zblížuje, sú tam znaky zbližovania s inými arabskými krajinami, Saudská Arábia a tak ďalej. Uh-huh. Nakoľko to ide ruka v ruke s tým, čo ste hovorili vy, že vy za tým vidíte hlavne takéto chceme naspäť aj cez tých svojich našich, alebo cez to, čo sme ukradli z obrazajacov, chceme našich ľudí naspäť. Ako určite to tam je s určitým spôsobom. Problém je s tými tie abrahamovské vlastne dohody, to sú tie dohody vlastne s Marokom, s Saudskou Arábiou, Egyptom, a najmä Spojenými arabskými emirátmi a podobne. No hej, ale to sú dohody medzi Izraelom a tamojšími režimmi, vlastne tými vládami, nie s tými ľuďmi. To je ten problém, že je tu veľký rozdiel medzi tými arabskými vlastne vládami, kráľmi a tak ďalej, a medzi arabskou ulicou. V zásade ako tí ľudia Spojených arabských emirátok či Saudskej Arábii sú prepalestínsky. Mm-hmm. Sú vlastne na strane tých palestínčanov a tie vlády nereprezentujú vlastne. V Saudskej Arábii nikdy neboli parlamentné voľby. Nikdy. Hej? Takže ako vedenie toho štátu, ten režim, vôbec nereprezentujú tých ľudí tým pádom v zásade. Takže to je to práve taká dvojakosť, že vlastne Izrael sa chcel dohodnúť s tými ostatnými kvázi, aby potom nejakým spôsobom ako dokázal s tými palestínčanmi niečo to uhrať. Dobre to ukazuje, čo Benjamin Netanyahu vystúpil pred 12 dňami vlastne ako v OSN a mal tam takú mapku nového Blízkeho východu. Tam bol Izrael a okolo Izraela tam boli arabské štáty. No čo tam nebolo? No územie Palestíny tam pochopiteľne nebolo. Takže to je tá predstava tejto súčasnej izraelskej vlády o tom, ako by mal vyzerať Blízky východ. Palestínčania z toho vypadli evidenia. A tiež na druhej strane tiež musíme si všímať, že Irán a ostatní zneužívajú často palestínčanov ako ideologickú zámienku. Mm-hmm. Hej? Ako reálne, aby im pomohli, no nie. Ako, dobre, ak sa hovorí o zástupnej vojne Iránu, to už je presilné. Hej? Ono, dobre, Irán dodáva zbrane, dodáva vlastne nejaké expertízu a podobne a financuje vlastne niektoré tie palestinské radikálne ozbrojené hnutia. To je fakt. Mm-hmm. Hej? Akože, ale že by sa do toho zapojili, čo boli tie arabsko-izraelské vojny. Ani do jedného sa nezapojili Irán. Hej, akože nikdy. Hej, takže v zásade to práve dobre ukazuje, že aj potom, keď vlastne boli tie vojny, veď potom, viete, hneď po tej prvej vojne 1948 nie Palestínčania získali tie územia západného brehu a Gázy, ale Egypťania a Jordánci. A takže o to ide, že vlastne často tí iní Arabi, ktorí ako v tej svojej retorike sú tak strašne prepalestínsky, de facto tých palestínčanov zneužívajú na svoje vlastné politické a iné ciele. Ešte uvažujem nad tým, teda, ak teda ten aktuálny stav je taký, že Izrael vyhlásil totálnu vojnu Hamasu, tá presila izraelskej armády je neporovnateľná. Tak ako teraz, keď uvažujeme nad tým, s čím do toho šli samotní Hamas, samotní radikáli, skončíme pri tom, že v podstate chceli upozoriť na svoj stav, alebo však ich môžu teraz, no tak čo, vyhľadiť z povrchu zemského Izraelci? Áno, v zásade. A zostane tu teda výkričník, aha, tak toto tu je? Oni s tým počítali, evidentne Hamas s tým počítal, že príde izraelská pozemná invázia, dokonca to je pre nich dobré. Bohužiaľ, to je taká zvrátená logika. A čo to znamená, že to je dobré? Totiž pre tých radikálov konfrontácia je to najlepšie, čo sa môže udiať. Akože, veď
pozrieme sa na Izrael. V tom zmysle teda, že radikáli to iba výsek jednej spoločnosti, keď hovorím o Palestíncoch. Áno, samozrejme, akože aj pokiaľ je Izrael. Akože, o to ide, že viete, Izraeli sú skutočne vážne spoločenské problémy. Tá spoločnosť je polarizovaná. Videli sme tie obrovské demonstrácie proti súčasnej vláde a to je skutočne obrovské množstvo tých Izraelčanov, ktorí vôbec nesúhlasia s tým, čo robí súčasná izraelská vláda. Hej? Ale tak samozrejme platia tú cenu akože za tú politiku. No hej, ale ako nastala vojna, tak hneď sa hovorí o vláde národnej jednoty a hneď sa do toho zapoja aj niektorí z opozície, niektorí chcú nejaké podmienky klásť, iní zase vôbec nie. To znamená, že premiér, ktorý je stíhaný pre korupciu a tie veľmi radikálne strany, ktoré ako izraelské, ktoré vlastne si dovolili také veci, ktoré v žiadnom prípade vlastne akoby by s tým nesúhlasila veľká časť izraelskej spoločnosti, hej, tak tí zrazu sú akceptovateľní. Hej, ako, a to je vlastne ako to je tá izraelská strana. Na tej palestinskej strane tiež. Hamas síce vyhral voľby všetko, ale nepohol sa vôbec toho mŕtvého bodu. Palestinská autonómia už je nečinná a vlastne absolútne ako neschopná už pomerne dlhé roky a každý sa prestal starať aj o Palestínu, vlastne aj hovoriť o tom, akože až na nejakých aktivistov a podobne, ale to už, ako som vravel, už 10 rokov sa vôbec nehovorí o žiadnom miernom procese, ani sa o to nikto nesnaží. Dobre, prezident tam prišiel s takým plánom, ale to bol akože, to nebol reálny plán. No a zrazu sú viditeľní. Hamas, zrazu sú demonstrácie všade po muslimskom svete, ktoré vlastne podporujú Palestínčanov aspoň na úrovni tej akoby ľudovej nálady alebo vlastne tej ideológie. Hej, a takže akože vlastne tí radikáli s týmto konfliktom žiaľ len získajú. Hej. Na druhej strane, keď to len pomenujeme, kam vedie radikalizácie, či na jednej, na druhej strane vedie k vojne, k otvorenému konfliktu, kde vidíme padať napríklad činžáky, zábery z Izraela, tak to sú vážne veci, keď padajú. Áno, áno, a na obidvoch stranách sú zavraždené deti a ženy tak. A vlastne civilisti. To je ten problém, že vlastne akože tí, ktorí sa na to pozerajú ideologicky, vždy vidia len tú jednu stranu, ale pokiaľ je o obete, pokiaľ je vlastne o tých trpiacich ľudí, sú na obidvoch stranách. Tuto nie je, viete, v tomto konflikte nie sú dobrí a zlí. Uh-huh. V tomto konflikte sú len obete a agresori, a to vôbec nerozlišujem v tomto prípade, že kto by bol kto. Na obidvoch stranách sú obete a agresori. Hej, akože. Ak Hamas reaguje, ďalšia vojenská pomoc zo strany Spojených štátov, ktorí tam posielajú teda lietadlovú loď a posilňujú aj vojenskú, pritom teda sa týka letectva. Ak teda Hamas reaguje, že ďalšia vojenská pomoc USA pre Izrael by bol agresiou voči Palestínčanom, to je len taký výkrik trpaslíka? Ja si myslím, že tam ide vlastne tá flotila malá americká kvôli tomu, že je tam pomerne veľa takých izraelských občanov s dvojitým občianstvom, americko-izraelským. A vlastne keby bolo treba evakuovať, povedzme, niektoré tie obce okolo pásma Gázy, tak veľká loď hneď vedľa je veľmi príjemné riešenie. Ja si nemyslím, že oni by priamo sa zapojili do toho konfliktu, ale také vlastne také logistické zázemie dokážu vlastne ako zabezpečiť. Totiž Izrael má veľmi silnú, veľmi schopnú a armádu, najmä letectvo a sú bez akýchkoľvek problémov vlastne schopní sa vojensky vysporiadať s tým. A to je práve ten problém. Čiže tento konflikt sa nedá riešiť vojensky. Keby sa dalo, dávno už bolo vyriešené. A práve to je ten problém, že vlastne násilie platí len násilie, pochopiteľne. A nevedie to v žiadnom prípade tomu riešeniu. A riešeniu by viedli vyjednávania. A o tom teraz nehovorí nikto. Nikto sa ani neprihlási z tých obvyklých prostredkovateľov, či už Egypt, Katar, alebo vlastne ako Saudská Arábia. Ako sprostredkovateľ? Áno. Zatiaľ nočia. Vždycky sa odvali, keď bol konflikt v 14. 8, 9 a 6. Sme tretí deň po začiatku konfliktu, áno, čiže môžeme tiež očakávať. Vždy sa odvali hneď do 24 hodín niekto, že chce ako robiť mier a sprostredkovať akože medzi tými stranami. A ako to čítate? Prečo to teraz neurobili? Sa ja neviem, to je trošku ako jednak asi Saudská Arábia, povedzme, a také tie Spojené arabské emiráty sú trošku v rozpakoch, totiž ich ľudia doma evidentne sú na tej palestinskej strane, ale oni práve vyjednávali s tým Izraelom o normalizácii, čo nie je veľmi príjemné pre tieto. Takže to riešia mlčaním, hej, v zásade. Na druhej strane, Katar je väčšinou tým väčšným prostredkovateľom, ako medzi Talibánom, americkým a Spojenými štátmi a podobne. To je zvláštne, že mlčia evidentne zas akoby majú svoje záujmy a tak ako zrejme teraz to vidia tú situáciu
takže tam žiadne riešenie sa neponúka, nechcú ísť do dopredu strateného vyjednávania. Hej, viete, akože politicky, aby ako zachovali tvár, tak musí to vyjednávanie niekam viesť. Ale v tejto chvíli, ešte pred tou inváziou sme, izraelskou veľkou, v tejto chvíli to nemá šancu nikto vyjednať. Hej. Z tej skúsenosti, pán Kovač, z tej skúsenosti z doterajších vojen a z tých konfliktov, ako sa poriešili, ako vidíte tú budúcnosť a riešenie tejto vojny? Ono to je veľká dilema. O to ide, že každý tu hovorí stále o dvoch štátoch. Hej, akože Izrael, Palestína. A to je vlastne predstava, ktorá vznikla v 90. rokoch. Každý z tých medzinárodných vlastne akoby veľmocí, čo je tá blízkovýchodná štvorka alebo podobne, stále ako keby žili v minulosti. Hej, akože, totiž reálne to nie je možné. Po tých všetkých udalostiach, rozšírení tých izraelských osad, radikalizácie tej palestinskej spoločnosti aj tej časti izraelskej, to už ťažko si predstaviť človek niečo ako také tie štáty vedľa seba. Naviac geograficky to sú také ostrovčeky palestínčanov v Izraelskom mori, ako to vyzerá tá situácia. Takže mnohí odborníci, nie politici, nie aktivisti, ale odborníci hovoria o riešení, že jeden demokratický štát pre Izraelčanov a Palestínčanov spoločný. Hej? No ale to je obrovská dilema. Viete, akože medzi Jordánom a vlastne a morom žije 7 miliónov Izraelčanov a 7 miliónov Palestínčanov. A keby došlo k voľbám, tieto súčasné politické garnitúry by mohli ísť vlastne akoby na svetisko dejín de facto. Totiž nikto, viete, títo sú živení tým konfliktom. Hej, ako tí, ktorí sú pri moci teraz vlastne na obidvoch stranách. Radikali z dvoch strán. Áno, áno. A vlastne a tí by mohli ísť do dôchodku, evidentne. No hej, ale reálne tí, ktorí takí Izraelčania a takí Palestínčania, ktorí podporovali spoločný jeden demokratický štát, tak to je mizivá menšina teraz. Akože, či už ide politikov, alebo či už ide ľudí, skutočne nevedia si predstaviť po tých desaťročiach radikalizácie, že by mohli žiť spolu v jednom štáte, ale iná možnosť podľa mnohých expertov sa neponúka, alebo teda áno, hej, naťahovať ten konflikt do Boh vie kedy. Hej. To je veľmi smutné samozrejme, ale tak ako snaď vyrastú nejaké nové generácie a vlastne preváži rozum nad emóciami, čo by bolo pekné, no viete, nie je to veľmi reálne. Tak skončíme týmto želaným. Toľko teda Attila Kováč z katedry porovnávacej religionistiky Univerzity Komenského v Bratislave. Všetko dobré, nech sa darí. Ďakujem pekne. Dovidenia. A ďakujem za to, že ste prišli. Rád som prišiel. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.